Prezidentka Zuzana Čaputová upozornila na možné negatívne dôsledky a volá po riadnom legislatívnom procese. Štvorkombinácia zásadného zníženia trestných sadzieb, zvýšenia hraníc škody, zmeny v ukladaní podmienečných trestov a zmeny v oblasti premlčania by bola rezignovaním štátu na ochranu svojich občanov na definitívne vymáhanie spravodlivosti a môže znamenať odklon od ochrany princípov právneho štátu. Pán predseda, tak najprv hovorme o tej forme. Aj pani prezidentka vytkla koalícii, že nerobte to takto. To znamená, že nie cez skrátené legislatívne konanie, pretože z jej pohľadu, ale aj z pohľadu odborníkov sa to naozaj nedá porovnávať s klasickým medzirezortným pripomienkovacím konaním. Ako aj pán Majerský povedal v prípade novely pána Karasa, 200 odborníkov, trvalo to niekoľko mesiacov. To sa nedá porovnávať s diskusiou poslancov v parlamente. Čiže nezváži koalícia zmenu v tomto zmysle? No, na úvod ešte k pani prezidentke a k jej vystúpeniu. Viete, ja som ju veľmi pozorne počúval, lebo tak sa to má, keď príde vystúpiť do parlamentu hlava štátu, len viete, mrzelo ma také niečo iné. Že čelili sme tu obrovskej pandémii a občania čelili častokrát amatérizmu vlády, častokrát boli nútení robiť veci, kde boli hnaní niekde v mrazoch stáť na nejaké úplne zbytočné plošné testovanie. Čelili sme vypuknutiu vojny na Ukrajine. Absolútne bezprecedentnej bezpečnostnej situácii, ktorá na Slovensku nikdy nebola. Čelili sme brutálnemu zdražovaniu, ktoré rok a pol bolo tak náročné, že ľudia sa dostávali do pásma chudoby a prepadali sa až pod úroveň nejakého dôstojného života. Dvakrát občania žiadali referendum, predčasné parlamentné voľby. Ani raz toto nestálo pani prezidentke Slovenskej republiky, aby prišla do parlamentu, keď sa jednalo o občanov, o národ, o našu republiku, aby prišla prehovoriť, čo ideme robiť, ako sa zastať toho biedného ľudu, ktorý nemohol. Niektoré veci zhrnula v správach o stave republiky. Ale ani raz neprišla vystúpiť. Jediné mimoriadne vystúpenie k téme je trestný poriadok a úrad špeciálnej prokuratúry Daniela Lipšica. To ma veľmi mrzí. Vážené dámy, vážení páni, ako som povedala v úvode, prihovorám sa vám, voleným reprezentantom, ako jedna z vás, ktorí sme vo voľbách prevzali zodpovednosť za vedenie tohto štátu. Samozrejme, primerane kompetenciám, ale každý z nás za službu Slovensku. Kríza zvyšuje tlak na nás všetkých. Napriek tomu sme odkázaní žiť spolu a bez pochopenia a vzájomného porozumenia to nedokážeme.